Je to Vilo Havo ináč. Je tu ináč Vilo Havo? Hej. Zavo... Vilo! Čo tu je? Habovci sú tu. Vilko, voláte Vilo. Vilo, poď sem. Ten začne čkať, jak ťa uvidí. Dobre, že nevarí. No daj mu, že čo to, jak vyzerá toto celé. 17 krát si tu a ty čo tu robíš, prosím ťa? Na, toto je, toto je varenie ako? Včera som pozeral kiel, ktorý si varil a sa môžeš hambiť za to varenie. Ahoj. To je Ujo Vilo. Čo tu to, ty horí niečo? Čo to je? Čau. Čo si strašil reč, alebo čo? Jožko, bez slova. Pochval mu účest, pochval mu účest. Pardon, som ktorej mamu mal pozdraviť do Dungeon Prime. Pochval mu účest, poď aký má pekný. Pekný má účest, na mesi ho či jak to je. Ja počka, nie, aha. Perský koberec. Už ide. Už ide. 16 sme nechali tebe, chlapec zostal 17. 17? Hej, hej. No Jožko. Myslím, víťazstvo. Čo si nejaký mimo, alebo čo? Troška. Čo je? Ale iba troška. Si ma tu čakal, že kedy stretne s Havom a teraz... Od začiatku sa hlasu do relácie, okrem jednej časti, kde sa práve Miška porezala, tu nevidel. Aha, tu je ďalší adept. Ty v tebe idú dobre vajíčka hádzať. Ty by si to mala trénovať. Však dneska si. Dneska ste tu mali... Vajíčkové hody. No, ale hody. Horí ti, horí ti. Horí ti čas. Horí ti. Nie, horí ti. Jožko, hektra, lufanka. Lufanka ti horí. Horí ti. Černá. Ale Jožko je úplne ako... Je počúva, ako výmenný, ale počúva. Ty by si mal ričať naň, no, lebo mama akože OK. Tak, kľudná mama. A on počúva ma, keby vy dvaja ste spolu... Dali Jožko, Bože, išlo to, by to. Ja by som bol za to. Úplne. Hej. Áno. Tak, a Davida sme dostali druhú vetu. Ja by som bol úplne za to. Čo ešte nám povieš? Vieš, ja som celý... Ja koza bobku ma rečí stále. Ale tu dojdeš a že... Vieš, že